Začnime cudzincom. Objavil sa v meste z neraz zdania. Ľudia nevedeli, či ho ignorovať alebo byť zvedaví, no študenti akadémie v tom mali jasno. Konečne sa v tomto meste niečo dialo a to by neboli oni, keby to nešli preskúmať. Nik z cudzinca nevidel viac než jeho plášť a kúsok masky, čo mu vytrčala z kapucne. Nevystrčil spod plášťa ani časť tela, ani len prsty či nohy pri chôdzi. Ulicami sa pohyboval ako duch. Keby nezanechával stopy a nevrhal tieň, ľudia by pravdepodobne pochybovali, že existuje. Keď za ním niekto išiel, a čo i len na pár sekúnd ho stratil z dohľadu, ťažko ho znovu našiel. Aj keď zabalený v čiernom plášti vyčnieval z davu, nerobilo mu problém uniknúť zraku. Cudzinec sa stal v akadémii témou číslo 1. Dokonca sa uzatvárali stávky a študenti typovali, kto to asi je. Pre niekoho sa cudzinec stal praobyčajným človekom, ktorý len chce v ostatných vzbudzovať zvedavosť. Jeho jediným cieľom je upútavať pozornosť. Neskôr sa stal elfom, ktorý je na úteku a skrýva sa v druhovom rozmanitom mestečku, kde by si ho nikto nevšimol. Ale zo strachu všade chodí tak zabalený, že to všetkým bije do očí.